Ahoj, trháš si vlasy, rýpeš si do kože, alebo si ohryzaš pery, možno si ohryzaš nechty, potom je toto video pre teba. Dlho som premýšľala, či mám takéto video natočiť alebo nie, pretože o túto problematiku sa zaujímam viac ako rok. A zatiaľ, čo v zahraničí vznikajú rôzne asociácie, ktoré pomáhajú ľuďom, ktorí majú tieto poruchy správania a aj im blízkym, aby vedeli, ako s tým pracovať a ako sa cez to preniesť, alebo ako pomôcť týmto ľuďom, tak v našom kúte sveta sa o tomto veľa nerozpráva. Takže poďme sa o tom porozprávať. Čo je BFRB? Počuli ste o tom? Je to Body Focused Repetitive Behavior. To znamená v preklade opakované, na telo zamerané správanie. Do tejto kategórie patrí, ako som už spomínala, trhanie vlasov, ale nemusí to byť len vlasy. Môže to byť trhanie myhalníc, trhanie obočia, môže to byť vytrhávanie si chlopkov na nohách a dokonca aj z intimnej zóny. Patrí tam rýpanie sa do kože, či už je to vaša tvár, alebo je to vaša hruď, sú to vaše nohy, alebo je to váš chrbát, záda, ramena, čokoľvek, kam vaše ruky dosiahnu. Potom tam patrí aj ohryzanie nechtov, lúpanie alebo škrabanie si kožičky na nechtách. Patrí tam hryzanie si do perí, hryzanie si do vnútornej strany líca, ale takisto cmulanie palca a chronické škrabanie sa v nose. Najzávažnejšie je to trhanie vlasov a rýpanie si do kože. Ale aj tie menej závažné, ako je ohryzanie nechtov alebo kúsanie si líca, kúsanie si pery, dokážu spôsobiť problémy, či už fyzické alebo mentálne. Dokážu mať dopad na celkovú kvalitu života, či už ide o vzťahy alebo o prácu. Tieto zlozvyky sa zdajú byť často neškodné. Stávajú sa problémom alebo stávajú sa patologické až tedy, keď ich človek opakuje stále dokola. A to znamená, že sa váš mozog to naučí robiť automaticky a vy už nad tým strátite kontrolu a ani nemusíte vedieť, že sa tomuto venujete. BFRB má určité funkcie v našom živote. Niektorí ľudia rozprávajú o tom, že im to pomáha sa sústrediť. Iní ľudia rozprávajú o tom, že im to pomáha uvoľniť napätie z tela, alebo zabiť nudu, alebo skôr ako že sa vyrovnať so stresom. Pomáha im to zvládnuť rôzne výzvy, ktoré majú. Predstavte si, že máte nejaký problém a budete si pritom ohryzovať nechty a ten problém vyriešite. Váš mozog si spojí, riešenie problému rovná sa ohryzovanie si nechtov. Veľmi jednoduché. Akú funkciu spĺňa? Či už je to uvoľnenie napätia, alebo je to pomoc pri sústredení, pomoc pri riešení problémov, alebo je to pomáha vám dostať sa z nudy, alebo vám pomáha práve sa ukludniť. Ak na to prídete, čo to je, tak to môžete potom nahradiť, toto správanie. Nie je to jednoduché, ale dá sa to. Dôležité je, aby ste na to prišli čo najskôr. Aby ste si uvedomili, že to už začína byť problém a nečakali 20-30 rokov, než začnete mať nejaké zápaly, alebo sa budete mať plešinku na hlave, alebo nebudete mať žiadne obočie, žiadne myhalnice, pretože už je to tak dlhodobo, že už nad tým ozaj kontrolu nemáte. Pokiaľ ste niekto, kto trpí týmto chovaním viac ako 10, 20, 30 rokov, tak my musíme naučiť váš mozog nové cesty, nové správanie, ktoré bude spĺňať tú istú funkciu, ktorú spĺňa váš zlozvyk, bez toho, aby ste si ublížili, aby ste ublížili sami sebe. Či je to jednoduché? Nie je to jednoduché. Je to ozaj tréning. A áno, záleží aj od terapeuta, aké má schopnosti a ako vás dokáže podporiť, ale najväčšia práca je práve na vás. Je to ako keď chcete schudnúť. Môžete mať za sebou roky zlej životosprávy, necvičenia a rôznych poruch treba stravovania. A keď budete chcieť stratiť váhu, tak áno, môžete si najať fyzického trénera, ktorý vám pomôže. Môžete ísť za nutricionistom, ktorý vám povie, čo máte jesť, čo nemáte jesť, ako to máte robiť. Ale nakoniec to musíte robiť vy. Vy musíte chodiť behať, vy musíte chodiť cvičiť a robiť tie cviky, vy musíte správne jesť. Je to vaše rozhodnutie a vaša zodpovednosť. Ale práve to vedomie toho, o čo ide a ako s tým pracovať,
dokáže tomu človeku alebo tomu dieťaťu pomôcť sa z toho dostať a nedostať sa do toho začarovaného kruhu, kde bude trpieť 10, 20, 30 rokov. Kde sa bude cítiť, že s ním je niečo zlé, že má slabú vôľu, že v živote nič nedokáže, že stratí sebavedomie, že si nenájde prácu, akú chce, alebo si nenájde partnerku, akú chce, pretože sa bude hanbiť za tieto zlozvyky. Takže k záveru by som vám chcela povedať asi len toľko. Človek, ktorý trpí týmto správaním, to nerobí naschvál. Nerobí to na to, aby si ubližoval. Je to úplne niečo iné ako ubližovanie sebe samému. Človek, ktorý sebe ubližuje napríklad tým, že sa reže alebo páli, tak to robí preto, aby cítil tú fyzickú bolesť namiesto tej silnej emocionálnej bolesti. Človek, ktorý vykonáva BFRB, to robí preto, aby sa cítil lepšie. Aby uvoľnil napätie, aby necítil nudu, aby mu to pomohlo sa sústrediť, aby mu to pomohlo vyriešiť si problémy, aby sa zbavil nedokonalosti na tvári. Nerobí to preto, aby si ublížil. A chcela by som robiť viacej videí, ale potrebovala by som asi od vás vedieť, či to má nejaký zmysel a či tieto informácie sú potrebné. A ak máte nejaké otázky alebo nejaké nejasnosti, napíšte mi do komentov alebo napíšte mi aj súkromnú správu a ja sa pokúsim vám na to odpovedať čo najrýchlejšie. Držte sa.